Čaká vás príbeh, ktorý má na miesto jednej nitky nite dve. Dve oceľovo lesklé nite, ktoré sa k sebe ustavične približujú, no nikdy sa nespoja. Nechajte sa nimi viesť a spoznáte najrôznejšie miesta, ktoré majú každé svoje naj. Jedným z týchto miest je najjužnejšia zastávka železníc Slovenskej republiky. 17.11.1896 bola otvorená železničná trať Komárno-Dunajská Streda. Ak sa po nej vydáte z Komárna, pôjdete stále južnejšie a približne po 6 kilometroch vás čaká zastávka Nová Stráž. Za ňou sa vaša cesta stočí opäť mierne na sever. Niečo podobné zažijete na najsevernejšej železničnej zastávke železníc Slovenskej republiky. Zastávka Čierne pri Čadci leží na trati Čadca-Skalité-Serafínov, ktorej história siaha až ku dňu 3.11.1884. Je to najsevernejšie miesto, kam na Slovensku vedú železničné koľaje a je veľmi zaujímavým turistickým miestom. Leží na tzv. Trojmedzí, teda na mieste, kde sa stretávajú hranice Slovenska, Poľska a Česka. Naše putovanie vedie ďalej na najvýchodnejšiu stanicu železníc Slovenskej republiky. Železničná stanica Stakčín a trať Humenné Stakčín boli sprevádzkované 30.11.1909. Najvýchodnejšou stanicou ŽSR sa však stala až po otrhnutí Zakarpatskej Ukrajiny v roku 1945. Na opačnej strane Slovenska je najzápadnejšia stanica železníc Slovenskej republiky. Náš príbeh sa zastavuje na železničnej stanici na trati Zohor-Záhorská Ves. Záhorská Ves je najzápadnejšie položená obec na území Slovenska a zároveň je to aj najzápadnejšie miesto, kam vás na Slovensku dovedú koľaje. Prvý vlak dorazil do Záhorskej Vsi 15. novembra 1911. Náš príbeh pokračuje po najstaršej, normálno rozchodnej ozubnicovej trati v Československu. Zvláštnosťou trate 174 Brezno-Jesenskej je, že v úseku Pohronská Polhora, sedlo Zbojská, zastávka Tisovec-Bánovo, bol kvôli najväčšiemu stúpaniu na trati normálneho rozchodu až 50 promile prvýkrát použitý aptov ozubnicový systém v Uhorsku v dĺžke 15,777 km. Túto trať otvorili v roku 1896. V roku 1961 bola na nej zastavená nákladná doprava a úsek s aptovou ozubnicou sa využíva len adhezne. 1 kilometer na ňom zvládne motorový vozeň za 3 minúty. Na tejto trati nájdete aj most pod Dielom. Viadukt pod Dielom bol postavený v rokoch 1958 až 1959. Je to najstarší celozvarovaný priehradový železničný most v Československu a celý bol vyrobený priamo na stavenisku.
Na 4753 metrov dlhej trati zo Štrby na Štrbské Pleso nás čaká hneď niekoľko naj. Je to prvá elektrická ozubnicová trať na území Československa a najstaršia čisto ozubnicová trať s rozchodom 1000 mm. Medzi stanicami Štrba a Štrbské Pleso sa nachádza najväčšie stúpanie na trati železníc Slovenskej republiky s maximálnou hodnotou 150 promile. Náš príbeh tu vystúpal až na najvyššie položenú železničnú stanicu železníc Slovenskej republiky. Stanica Štrbské Pleso leží vo výške 1325 metrov nad morom. Poďme sa teraz pozrieť na najvyšší bod normálneho rozchodu železníc Slovenskej republiky. Jednokoľajný besnícky tunel leží na trati 173 Červená skala Margecany. Prechádza popod sedlo Besník na traťovom úseku Telgárd Penzión Dobšinská ľadová jaskyňa vo výške 1005 metrov nad morom. Trať v tuneli na 80. kilometri dosahuje vrcholového bodu s nadmorskou výškou Nivelety 955,5 metra. Lom Nivelety v tuneli je najvyšším bodom normálneho rozchodu na tratiach železníc Slovenskej republiky. Tento príbeh má ďalšiu zastávku vo Vernári. Železničná stanica Vernár leží vo výške 930 metrov nad morom a je to najvyššie položená železničná zastávka železníc Slovenskej republiky na trati s normálnym rozchodom 1435 mm. S veľkým skokom smerom nadol sa dostávame na najnižšie položenú železničnú stanicu s normálnym rozchodom. Je ňou železničná stanica Streda nad Bodrogom v nadmorskej výške len 101 metrov. Medzi zastávkou Somotor a železničnou stanicou Streda nad Bodrogom, približne na 27. kilometri trate Čierna nad Tisou Košice, sa nachádza najnižší bod normálneho rozchodu železníc Slovenskej republiky vo výške 100 metrov nad morom. Naše putovanie po železniciach nás teraz zavedie k celkom inému naj. Poprvýkrát v Európe bol na železobetónovom viadukte ponad dolinu Lelekovo na trati 170 Banská Bystrica Vrútky použitý nový stavebný a technologický postup pri stavbe železobetónovej klenby mosta. Tento viadukt sa stal najväčšou stavbou svojho druhu vo východnej Európe. Thank you.
Jeho železobetónová konštrukcia stredného poľa bola zničená v roku 1945 ustupujúcou nemeckou armádou. Rekonštrukčné práce v rokoch 1945 až 1946 viedol pôvodný staviteľ firma Welfík podľa pôvodných projektov. Príbeh nás ďalej vedie k najdlhšiemu jednokoľajnému tunelu železníc Slovenskej republiky. Čremošňanský tunel leží na trati 170 Banská Bystrica - Vrútky ako 22. tunel úseku Banská Bystrica - Dolná Štubňa. Začína v ústi Krasovej doliny Túfna, prechádza pod sedlom Malý Šturec a končí pred železničnou stanicou v Čremošnom. Svojou dĺžkou 4697,15 metrov je vôbec najdlhším tunelom na Slovensku. Tunelová rúra bola dokončená za necelých 20 mesiacov. Pri prerazení smerovej štôlne bola odchýlka v smere 28 mm a vo výške dokonca len 5 mm. Protikladom čremošňanského tunela je tunel Turček. Nachádza sa hneď vedľa železničnej zastávky na trati železníc Slovenskej republiky číslo 171 Zvolen-Diviaky. Jednokoľajná trať bola otvorená 12.8.1872. Tunel Turček je postavený v klesaní 16 promile v ostrom, ľavotočivom oblúku. Dĺžkou 37,7 metra je najkratším železničným tunelom na Slovensku. Náš železničný príbeh pokračuje v Galériovom tuneli. Severný portál tunela Soler bol ešte počas parnej prevádzky v dôsledku neustálých požiarov okolitého lesa od iskier z kotla parného rušňa predĺžený betónovou ochranou galériou. Slúžil však aj ako ochrana pred padajúcim kamením a lavínami. Nájdete ho na trati Zvolen-Vrútky v úseku medzi železničnými stanicami Kremnica a Kremnické Bane. Jediná galéria na trati železníc Slovenskej republiky stojí pred portálom P2 tunela Soler. Má 12 otvorov a dĺžku 48,6 metra. Ďalším naj je skalný zárez medzi zastávkou Stará Kremnička a Bartošova Lehôtka na trati Zvolen-Diviaky. Považuje sa za najhlbší zárez na trati železníc Slovenskej republiky. Koľaje tu lemujú skalné steny vysoké miestami vyše 14 metrov.
A teraz sa pozrieme na najväčší zárez na trati železníc Slovenskej republiky. Leží pri Kysaku na trati Košice-Žilina. Bol prerazený pri stavbe trate Družby. Celkovo sa pri jeho stavbe odstránilo takmer 500 000 metrov kubických horniny, ktorá sa uvoľňovala vtedy u nás neznámym a nepoužívaným spôsobom komorovými odstrelmi. Náš príbeh nás ďalej zavedie na najvyšší most na trati železníc Slovenskej republiky. Nad Ružinskou priehradou sa majestátne vypína Ružinský viadukt. Najmohutnejší z mostov na trati 180 Košice-Žilina je dvojkoľajný a elektrifikovaný. Posledná časť viaduktu bola vyzdvihnutá na piliere 29. septembra 1954 a most dosahuje výšku 40 metrov. Nachádza sa medzi železničnou stanicou Malá Lodina a Margecany. Ďalším naj v našom príbehu je Bujanovský tunel. Tunel s dĺžkou 3410,7 metra je najdlhší dvojkoľajný tunel železníc Slovenskej republiky. Bujanovský tunel sa nachádza na trati číslo 180 Košice-Žilina pod vrchom Bujanov medzi železničnými stanicami Margecany a Malá Lodina. A pokračujeme najkratším dvojkoľajným tunelom železníc Slovenskej republiky. Ružinský tunel dlhý 130 metrov bol prerazený počas výstavby trate Družby. Nachádza sa tesne za Bujanovským tunelom. Bol dokončený v roku 1954. Zaujímavou časťou príbehu najželezníc Slovenskej republiky je aj 17,5 kilometra dlhý najdlhší priamy úsek bez zákrut medzi dvormi nad Žitavou a Novou Vieskou na trati Bratislava-Štúrovo. Najdlhší vodorovný úsek železničnej trate vedie od železničnej stanice Veľký Horeš po Čiernu nad Tisou. Na úseku dlhom 15,6 km na trati Čierna nad Tisou Košice nevystúpa naše putovanie ani o jediné promile. Najdlhší most postavený v oblúku na tratiach železníc Slovenskej republiky je aj najdlhším takýmto mostom v strednej Európe. Hanušovský viadukt s najvyšším pilierom, ktorý má asi 28 metrov, leží na trati Prešov-Kapušany-Strážske. Monumentálna stavba je dlhá 389,9 metra a má 9 otvorov. Jeden s rozpetím 30,5 metra, ostatných 8 po 42,4 metra.
Príbeh najželezníc Slovenskej republiky pokračuje v hlavnom meste. Diaľnično-železničný prístavný most na trati 132 Bratislava Rajka je najdlhším mostom na tratiach železníc Slovenskej republiky. Leží na úseku medzi železničnou stanicou Bratislava UNS a Bratislava Petržalka. Na hlavný mostný objekt sú napojené na obidvoch brehoch priľahlé estakády s celkovou dĺžkou železnice 2295 metrov. Na dolnej úrovni mosta vedie dvojkolajná elektrifikovaná železničná trať, dimenzovaná na rýchlosť 80 km za hodinu. Hlavný mostný objekt s celkovou dĺžkou 460,8 metra je dvojpodlažný a jeho časť tvorí najväčšiu spriahnutú oceľobetónovú konštrukciu na Slovensku. Asi najkrajším mostom železníc Slovenskej republiky je jednokoľajný Chrámošský viadukt. Tento nádherný kamenný most má 9 otvorov a leží na trati 173 Margecany Červená skala. Viadukt cez dolinu Gregová je pomenovaný podľa križujúceho potoka Chrámoška. Dlhý je 113,6 metra a vysoký až 18 metrov. Jedným z posledných miest, do ktorých sa ponára náš príbeh, je azda najzaujímavejší tunel na tratiach železníc Slovenskej republiky. Jednokoľajný telgársky tunel s dĺžkou 1239 metrov leží na trati 173 Margecany Červená skala. Je pozoruhodný tým, že spolu s telgárskym viaduktom tvoria tzv. Telgársku slučku s prevýšením 31 metrov. Tunel urobí veľký oblúk a vyústi na telgársky viadukt. Hlavné pole viaduktu je preklenuté železobetónovým oblúkom. Viadukt je dlhý 86,2 metra, vysoký 22 metrov a má sklon 17 promile. Telgárska slučka je nepochybne najzaujímavejším železničným dielom na Slovensku. Dve oceľové nitky nášho príbehu nás postupne vedú k jeho koncu. Ak sa vám ten príbeh páčil, máme pre vás dobrú správu. Môžete ho prežiť aj na vlastnej koži. Vyberte sa napríklad do obce Komiatice. Nájdete tam čarovné miesto. Pri stavadle číslo 1 na železničnej stanici Komiatice uvidíte jediné horizontálne závory na Slovensku, dodnes ovládané ručne signalistom. A takýchto čarovných miest je na železniciach Slovenskej republiky dosť. Najlepšie je kúpiť si lístok a nasadnúť na vlak.